sme v slávnom meste. Ako by všetko zle naozaj malo mať aj niečo dobré. Európa sa bránila vtedy masovému vpádu moslimov od roku 1526 až do roku 1683. Preto sa centrum Starého Uhorska po svetskej linii presunulo do Bratislavy a po cirkevnej do Trnavy. A pozráme sa do očí jednému zo skutočných otcov nášho národa. Anton Bernolák oprášil, čo jeho strýkovia na Trnavskej jezuitskej univerzite už mali rozpracované. Preto stavali zanedbávanú slovenčinu oni, Oravci, na trnavské nohy. Verím, prinesú niečo, čo poteší srdce každého návštevníka Národných matičných dní. Členovia súborov, ktorí prichádzate z celého Slovenska, vitajte teda u nás v Trnave a v Trnavskom samosprávnom. Keď máme takmer všetko, materiálne. Ale zostať národom neznamená byť bohatý materiálne, ale znamená to zostať bohatý duchovne. Zachovať to, čo nám odkázali. A to len preto, lebo doba je vážna.